Sme v Hankoku. With these fuckers. Ja som úplne braindeady, kamoši, ale to je tým teplom prevažne. OK? To je šialené. OK, Magori. Zdravím vás. Tady je mladý Maroš. Absolutne nemám premyslené, čo sa práve ide diať, takže budem iba chodiť a hovoriť pravdepodobne. Momentálne sme pri strednej škole v Hankoku. Hancock. Strednej škole... Bro. Ja som úplne don chat. Normálne mi hádže error mozog. Niekto mi píše. Bro. Let me be. Takže low-key banger. To je taká škola dizajnu premium, by som povedal. Počkajte, kamoši, otvorím si Google mapy, lebo už nemám baterku ani ja, ani nikto. OK, toto už je tretíkrát. Look to fucking. A neviem, čo ešte mám povedať. Toto je nejaký kostolík, alebo čo? Celkom pekná architektúra. Toto je nejaký kostolík, alebo čo? Každopádne, mám tu čeknuté také miestečka, akože prírodné-ish. Parčíky a veci. Keď sa premiestním tam, dropnem nejaký lore and shit, takže see you there. OK. Čaute. OK, čaute. Takže čaute. OK, fuck it. Čus. Čaute. Zdravím vás z niekde medzi... Fuck. Čauko. Kamo. Proste, nie som vyjebaný youtuber, nie som youtuber, prečo sa zdravím jak jebnutý youtuber? Yo, zdravím vás z hranice medzi New Yorkom a Pensylvániou. Je horko jak zmrt. Mám prvý day off, prvý deň voľna, bol som v Hancocku, čo je mesto v New Yorku, ale je najbližšie k našemu kempu, ktorý je v Pensylvánii, čiže tam proste nás vozia na day off, keď si potrebujeme nakúpiť a tak. Chcel som tam vlogovať, ale není tam proste čo vlogovať, je to proste fucking malé mesto, fucking Vrbové, vieš. Proste reálne ľudia, čo nie sú spiešne, nevedia, čo je Vrbové, tak proste to je Hancock. Ale bol som taký, že potrebujem niečo spraviť, potrebujem niečo natočiť, lebo som povedal, že proste na moje days off budem natáčať a zároveň som taký, že proste potrebujem nejak začať. Že aj keď to je vlastne shit, nemám scenár, som spotený, normálne som v nejakej fucking džungli, vlastne nie som v džungli, som proste fucking na prúdoch, ale tu je ten wildlife, nielen wildlife, ale pozemky a wildlife je crazy, lebo cestou sem som reálne proste prišiel okolo troch private property, no trespassing značiek, ktoré proste sú tu niekde, čiže je to také, že chápeš, proste som bol low-key scared, lebo proste ma môžu odjebať brokovnicou z Walmartu, swag, a zároveň proste som sa tu bol kamo vychcať a jeleň proste tu prebehol len shit, čiže som taký v pozore, hej? Striehnem, chcem prežiť type shit. Čiže to sa deje, neodhadol som počasie, whatever. Random sračky. Každopádne teda chcel som natočiť vlog, není tam proste nič čo natočiť, takže som taký, že prídem sem do prírody. Je to tu inak strašne podľa mňa vibík, nie? Ja už strácam aj slovenčinu a zároveň strácam angličtinu, lebo polovica ľudí proste tu z UK a ja im nerozumiem, lebo majú prízvuk strašne silný, čiže nebudem vedieť hovoriť na konci tohto celého. A ešte do toho sa začínam učiť portugalčinu, lebo ma zobrali na Erasmus a neviem po portugalsky a mám vedieť po portugalsky. So that's the thing, ale vlastne môžem dať taký speedrun odkedy som tu, čiže priletel som OK, vlastne to je úplne geniálne, prečo ma to nenapadlo skorej, proste moja hlava, moje tupelo, ja som úplne jebnutý. OK, čiže
cut. Skoro 3 týždne som v Amerike, čiže nejaký recap, čo sa stalo za tie 3 týždne. Letel som z Viedne do Amsterdamu, to bol celkom chill. A potom let z Amsterdamu do New Yorku bol tiež v pohode. Iba jediný problém, čo bol, proste som myslel, že mám čas, lebo ešte malo trochu meškanie to lietadlo. Takže som išiel na vecko, úplne som chilloval a teraz mi prišla správa, že proste boarding. A že oh fuck, nie, tak proste rýchlo som sa porobil som sa, bežím bunny hoppy cez celé letisko. A proste docválam pri ten terminál alebo gate a tam proste tunel ľudí, normálne Supreme Drop stoja. A ja úplne, že bro, to som proste mohol ešte shit in peace, teraz tu budem stáť jak kár. Čiže som stál jak kár, potom proste nás pustili na lietadlo, nasadol som a bolo to nice, 8 hodín let, proste nespal som asi vôbec, možno iba taký mikrospánok. A pozeral som si filmiky, bolo to vibe, bolo to cool. A reálne mi to neprišlo ani tak dlhé. Prileteli sme do New Yorku, tam som prešiel cez imigračné, z čoho som bol dosť dopichaný, akože bal som sa. Ale reálne proste prvý týpek sa ma iba opýtal niečo, že proste čo robím, že čo ideš robiť. Povedal som mu, čo idem robiť, on ma poslal k druhému týpkovi. Druhý týpek sa mnou ani nerozprával, iba mi to opečiatkoval, 30 sekúnd proste niečo tam klikal na kompe a bol taký, že let's go, čiže eškere, sme v Americe. A potom som proste tam blúdil po termináloch, potom nás zobral autobus, reálne to bolo asi 5 hodín sme išli v buse. Prišli sme proste do kempu nejak o 10:00 s tým, že fucking lialo, bola tma, neviem, proste úplne apokalypsa. To bolo reálne úplne crazy. Nasledujúce dni bol Staff Week, respektíve ešte bolo 2 dní nejak taký, že chill, že proste oťukávanie a whatnot. A potom bol týždeň Staff Week, čo bolo akoby zaučanie, čo bolo proste fun, lebo ľudia, ktorí boli na nejakých hobby a lokáciách, že potrebujú k tomu nejaký tréning, tak sa akoby zaučali a my sme si ich mohli skúšať, čiže proste zipline, jazero, veci. A zároveň sme akoby hrali tie detské hry, že to bolo fun, milión vecí, fakt akoby proste môj mozog je prestimulovaný a neviem teraz formulovať, čo všetko sa stalo. A potom prišli deti, odtedy fotím deti. Čiže skončil Staff Week, prišli deti, začali sme robiť proste na svojich postoch. Čiže tak a vlastne, hej, že každý deň proste sa deje nejaká... Skoro každý deň je niečo nové a aj keď nie je niečo nové, tak proste je niečo nové, čiže je to mŕte cool a je to strašne akoby oslobodzujúci pocit, taký refreshing pocit, že nemáš nejakú, akoby máš rutínu, čo je tiež refreshing, že proste máš čas, že raňajky, obed, večera, aktivity teraz proste whatever, hej, máš rozvrh, ale každý deň je to akoby niečo iné v podstate tom, čo sa deje, čiže to je podľa mňa mega cool. A mega proste, reálne fakt som mega šťastný, mega ma to baví. Pardon, pauza na pitie. Stay hydrated, gang. Druhý bod tohto je moje filozofovanie. Moje filozofovanie v podstate spočíva v tom, že kamarátka Simonka vyvolala moju fotku, dala ju na storku, dám ju sem. A napísala k nej, že coolest motherfucker I know. PS, ďakujem, že ma inšpiruješ byť sama sebou. Milujem vesmír, že to proste poslala zrovna, jak som išiel sem a nejak som sa nad tým vlastne tak zamýšľal. A že ma inšpirovalo to, že ju inšpiruje to, ako som ju inšpiroval. Get it? Inšpirácia. Inšpirácia všade. Všetci sme inšpirovaní. Oh shit, týpek je v rieke a loví ryby. A je to proste redneck a ja sa bojím. Priblížim sa, nech ma lepšie počujete, nech nemusím kričať, lebo nefakujem s tým, že je tam random týpek. Toto je vlastne taký embracing toho, za čím stojím, alebo toho, čo momentálne nejak praktikujem v živote, a to je proste to, že uvedomenia si tej slobody, ktorú máme na svete, že hoci čo spravíme, alebo budem to hovoriť akoby osobne, hoci čo spravíš, tak vlastne je jedno a práve v tom je to akoby oslobodzujúce, ale zároveň krásne, alebo zároveň príjemné. Že proste vydám toto video, hej, je to proste pičovina, lebo nemám scenár, alebo aj keby mám scenár, tak proste nemám asi až tak moc kvalitne premyslené to, čo chcem povedať, alebo nejak neviem kvalitne sformulovať to, čo som zažil.
A síce si môžem hovoriť, že to proste je pičovina, ale na konci dňa vlastne na tom nezáleží, hej, že vlastne worst case scenario je, že nikto si to nepozrie, alebo že si to pozrie pár ľudí a všetci mi napíšu, že je to kokotina. A ja budem taký, že OK. A môžem sa od toho nejak buď odraziť, pokiaľ tá kritika je konštruktívna. To je tá vec, že reálne jediný proste spôsob, jak sa posunúť, je zlyhať. A that's it. A vlastne si uvedomiť si to, že keď zlyháte, tak na tom nezáleží. Krátkodobo proste môže niekto poukázať prstom, že spravil si toto a dojebal si to, ale vlastne na konci dňa z dlhodobej stránky si to za 2 dní nikto nebude pamätať. A keď je to aj nejaká väčšia vec, tak proste za pol roka proste sa deje milión vecí a ľudia zabúdajú a ľudia každý žijú v svojich vlastných bublinách, takže proste embraceujem sám sebe, že že nejak začínam vydávať alebo robiť to, čo chcem a zároveň to vydávať a zároveň tým akože možno embraceujem vo vás, aby ste vydávali to alebo celkovo tvorili to, čo vás baví a o čom možno chcete tvoriť. Počkej, sú to týpek, čo tu loví ryby, už je tu vidno, ale vlastne som si uvedomil, že ani to nejak neovplyvňuje túto vec. Ale neviem, či chcem ešte niečo viac povedať, aby som mal byť úprimný. Už som asi do seba prehovoril nejak to, čo som chcel. Respektíve vedel by som proste na pol hodinu sa rozkecať, ale úprimne nemám moc energiu na to, na budúce. Čiže pokiaľ si to niekto pozrel, ďakujem. Dúfam, že sa máte fajn a že ste real a že robíte to, čo vás baví. Pretože o tom je život. Peace. Takže som... Kurva, do piče! Toto je mixtape! Is it though? Oh shit. Please, please, please. Let me frame this fucking shit. Fuck. Hocičo čo spravím, tak strašne ovplyvňujem. OK. Who cares? Tu nado mnou vyjebaný strom, ktorý mi hladká hlavu. Sorry, príroda. Alebo počkaj, viem ho nejak jebnúť do piče? Na ten moment, na tú chvíľu. A sa zaháknuť niekde, kde ma nebudeš otravovať. A sa potom vrátim späť. Joj, paráde. OK. Zdravím vás za... Prečo... Prečo, kámo, ja som